Zdravím vás, priatelia. Viete o tom, že každá druhá rakovina je vlastný gól do vlastnej brány a 45% rakoviny je možno včas predísť správnou prevenciou a diagnostikou. Preto poďme spolu povzbudiť našich mladých vedcov, výskumníkov a onkológov na stránku nvr.sk, lebo dnešný výskum je zajtrajšia liečba. Buďte zdraví, priatelia. Sme pred budovou bývalého súdu, ktorá bola postavená roku pána 1903, teda ešte začias Rakúsko-Uhorska, a od roku 1959 v nej sídli rektorát Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. Naše kroky však povedú aj na Ústav biologických a ekologických vied. Profesor Peter Fedoročko je profesorom biológie na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Súčasne pôsobí ako prorektor UPIEŠ pre vedecko-výskumnú činnosť a doktorandské štúdium. Je garantom doktorandského štúdia v študijnom programe Molekulárna cytológia. Väčšina jeho doktorantov pôsobí naďalej v akademickom prostredí, doma alebo v zahraničí. Bol alebo je členom viacerých vedeckých rád. Od polovice 90. rokov minulého storočia sa nepretržite podieľa na riešení projektov základného a aplikovaného výskumu, vo väčšine prípadov ako zodpovedný riešiteľ. Medzi jeho oceneniami sú cena dekana a cena rektora Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, cena odbornej spoločnosti pre rádioterapiu, radiológiu a radiačnú fyziku Slovenskej lekárskej spoločnosti, zlatá medaila Prírodovedeckej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Vítam vás na pôde Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Ak dovolíte, vaši kolegovia na vás prezradili, že im často pripomínate jednu vetu. Aká to je? Ste ma prekvapili touto otázkou, ale asi to bude veta, že im stále zdôrazňujem, že ak chceme vojsť, alebo teda urobiť výrazný krok vpred, alebo pohnúť sa výrazne vpred, niekedy musíme urobiť krok 2 dozadu a potom sa môžeme rozbehnúť rýchlejším smerom, alebo A viete byť aj konkrétnejší, čo sa týka práce vašich kolegov? Čo tým presne myslíte? No, vo vedeckej práci nie je niekedy potrebné robiť určité kompromisy, ktoré nás nútia sa vrátiť späť, prehodnotiť naše hypotézy, naše ciele, zadefinovanie cieľov, čiže musíme zhodnotiť, aby sme mohli potom pokročiť alebo lepšie zadefinovať tie naše hypotézy, vedecké hypotézy, aby sme mohli ďalej úspešne pokračovať v našom vedeckom bádaní. Áno, už rozumiem. Po tomto schodisku prešlo mnoho vašich doktorantov. Nie všetci zostali na Slovensku, niektorí odišli aj do zahraničia. Áno, máte pravdu. Teší ma, že to svedčí aj o veľmi dobrej doktorandskej škole na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, pretože zhruba z 20 doktorandov, ktorých som vychoval, veľká väčšina z nich ďalej pôsobí v experimentálnej onkológii a zhruba polovica sa uplatnila aj na zahraničných pracoviskách. Kto konkrétne vám urobil veľkú radosť a je na pozícii v zahraničí, ktorá vás veľmi teší? No, nerad by som teda uprednostnil jednoho, je ich viacero. Jaro Mikeš, ktorý pracuje vo významnej vedeckej inštitúcii vo Švédsku, v Karolinske. Je to Maja Čekanová, ktorá pôsobí v Spojených štátoch amerických na univerzite Knoxville. Sú to ďalší mnohí moji kolegovia, bývalí doktorandi, ktorí pôsobia vo Francúzsku, v Nórsku, v Škótsku, ale oveľa viac ma teší, že niektorí z nich našli uplatnenie na našej univerzite a z bývalých doktorandov sa stali v súčasnosti mojimi kolegami. To už sú výsledky vašej práce, ale niekedy je práve tá práca veľmi ťažká, ešte sťažená inými činnosťami. Počas vášho pôsobenia ako riaditeľa, čo bolo 13 rokov, prebiehala rekonštrukcia. A to muselo byť veľmi náročné. Áno, áno.
Máte pravdu, jednak to, že to obdobie relatívne veľkej rekonštrukcii, ktorá sa uskutočňovala za plnej prevádzky, to znamená, že sme jednak učili, pedagogický proces nebol prerušený, vedecky sme museli pracovať, čo kladlo oveľa väčšie nároky na doktorandov v týchto priestoroch, ktoré boli rekonštruované pracovať. A zároveň to bolo aj o to ťažšie, že my sme na prelome minulého a tohto tisícročia sa rozhodli, že zmeníme naše vedecké smerovanie a veľká časť pracoviska sa venovala radiobiológii, skúmaniu vplyvu ionizujúceho žiarenia na živé systémy. Avšak sme mali dojem, že sme niekde na konci tejto cesty a sme sa teda preto rozhodli, že zmeníme smer a položili sme si pomerne ambiciózny cieľ, že sa pokúsime vybudovať onkologický výskum, experimentálnu onkológiu v Košiciach, ktorá dovtedy v Košiciach nemala žiadnu tradíciu. Čiže ešte aj táto zmena počas rekonštrukcie ústavu. Vraj ste vtedy uprednostňovali chlapcov za doktorantov. Musel vám niekto nejaké detaily o tom poprezrázať. Áno, keď som sa dozvedel teda, že budeme rekonštruovať, tak hľadal som jednak šikovných doktorandov, ktorí by zvládli úlohy doktorandského štúdia, ale jednak som si uvedomoval, že tú infraštruktúru počas rekonštrukcie bude treba sťahovať raz napravo, potom za polovičku ústavu naľavo a nakoniec rozdistribuovať do tých priestorov. No a tých síl je vždy málo, takže doktorandi veľmi napomohli na to, aby sme túto úlohu zvládli. Musím povedať, že tento priestor konkrétne je naozaj reprezentatívny, vyzerá to výborne. Nás teraz čaká, pán profesor, rubrika prevencia. Z vášho pohľadu, čo je dôležité pri prevencii, čo sa týka rakoviny? No, pri prevencii dobre diagnostické postupy a jednak včasný záchyt nádorového ochorenia, to znamená nezanedbať preventívne prehliadky a pri akomkoľvek nejakom podozrení na to, že by mohlo dôjsť k tomu najhoršiemu, takže absolvovať tieto prehliadky. Vystavovanie sa slnečnému žiareniu môže mať dva účinky v závislosti od intenzity slnečného žiarenia a dĺžky vystavenia, pozitívny a negatívny. Pozitíva sú zisk vitamínu D, ktorý má blahodárne účinky na metabolizmus kostí, srdcovo-cievne ochorenia, imunitný systém a zohráva tiež úlohu v prevencii onkologických ochorení, teda ochrane pred rakovinou. Slnečné žiarenie produkuje aj oxid dusnatý, ktorý má ale aj pronádorový efekt. V neposlednom rade je to beta-endorfín, ktorý pôsobí na centrálny nervový systém. Negatívum je riziko vzniku rakoviny kože, a to najmä melanómu, bazocelulárny karcinóm a spinocelulárny karcinóm. Rakovina kože je najčastejšou rakovinou hlavne u populácie svetlej pleti. Rada, ako sa vyhnúť negatívnym účinkom slnečného žiarenia, je veľmi jednoduchá. Minimalizujte pobyt na slnku, používajte opaľovací krém, zvoľte vhodné oblečenie, nepoužívajte solárium. Zachovanie benefitov slnečného žiarenia je zložitejšie. Závisí od environmentálnych vplyvov, ako aj od individuálnych faktorov. Podľa výskumu by mal každý človek tráviť na slnku 10 až 25 minút denne. Nachádzame sa v tajomnej miestnosti, v ktorej si viem predstaviť nejakého alchymistu, ktorý sa štýlom patlála snaží vyrobiť zlato, ale tak to samozrejme nie je. Pán redaktor, máte pravdu. V tomto laboratóriu prebieha výskum protinádorových účinkov svetlocitlivých látok. To znamená také látky, ktoré sa prednostne selektívne akumulujú v nádorovom tkanive a po osvetlení určitou vlnovou dĺžkou v bunke prebiehajú také chemické deje a také fyzikálne deje, ktoré majú za následok deštrukciu nádorovej bunky bez toho, aby bolo poškodené okolité tkanivo. Tento celý proces, ktorý som sa vám vo veľmi zjednodušenej schéme snažil priblížiť, sa nazýva fotodynamická terapia a podľa mojich vedomostí sme jediní na Slovensku, ktorý robí tento výskum fotodynamickej terapie a skúma protinádorové účinky svetlocitlivých látok. A to znie veľmi dobre. Tak poďme teda na svetlo, ale poviem
pravdy, keďže sme na vedeckej pôde, tak si to môžem takto dovoliť. A povedzte, keby váš výskum, o ktorom ste hovorili, bol úspešný, znamenalo by to, že nájdete liek proti rakovine? No, je to veľmi zjednodušený pohľad a taký laický pohľad. Rakovina je súbor veľkého množstva nádorových ochorení a nie je pravdepodobné, aby sa vynašiel, ako vy hovoríte, jeden liek na liečbu rakoviny. Musí sa nájsť terapeutické postupy a liečiva na jednotlivé typy nádorov. Výskum teda v tejto oblasti neustále prebieha. Vy spolupracujete aj s nadáciou Výskum rakoviny. Kedy sa začala táto spolupráca a ako? Nadáciu predstavujú ľudia, ktorí v nadácii pôsobia a vyvíjajú aktivity. Takže s týmito ľuďmi sme prišli do prvého kontaktu niekedy na začiatku roku 2004-2008. Ten taký intenzívnejší kontakt nastal vtedy, keď sme sa zúčastnili, alebo kedy sme jednak zúčastnili súťaže mladých onkologov, kde naši doktorandi, študenti magisterského štúdia prezentovali svoje výsledky. A 5. ročník, prvýkrát mimo Bratislavy, sme organizovali tu v Košiciach, takže to bol taký prvý intenzívnejší kontakt s nadáciou a po organizácii tejto súťaže naše kontakty sa zintenzívnili. Vy ste to povedali tak skromne, že študenti prezentovali svoje výsledky, ale to sa neskončilo len prezentáciou, ale aj úspechmi. Áno, niekoľko mojich doktorandov túto súťaž vyhralo alebo sa umiestnilo na 1., 2. alebo 3. mieste, čo samozrejme nás povzbudilo do ďalšej serióznej práce. Záujem o štúdium tu v tomto ústave je dokonca aj zo zahraničia. Viem to, keďže som počul od mladých ľudí teda rozhovory v rôznych jazykoch, keď už sme sa prechádzali chodbami ústavu. Áno, je to pravda. Na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika študuje v súčasnosti okolo 20 až 30 % doktorandov z iných krajín. To znamená, že doktorandská škola na univerzite, nielen na tomto ústave, alebo vo všeobecnosti na univerzite, je uznávanou a rešpektovanou školou, o čom svedčí ten záujem pomerne veľkého množstva doktorandov o absolvovanie doktorandského štúdia na našej univerzite. Áno. Na záver nášho rozhovoru by som vám chcel popriať niečo, čo by vás veľmi potešilo, keby sa naplnilo. Čo by to bolo? No, veľmi by ma potešilo, keby naši mladí vedeckí pracovníci mohli získať istotu a garantovanie ich vedeckého výskumu, aby mali stabilný prísun výziev, grantových výziev, ktoré by boli dotované, aby ich to teda nenútilo hľadať v zahraničí priestor na svoje uplatnenie. Nech sa tak stane. Čím chcem povedať, pán profesor, že vám to zo srdca prajem. Verím, že sa to podarí a ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne. No a my sa v tejto chvíli môžeme odobrať do našej poradne. Dobrý deň. Často sa ma pacienti pýtajú, či je rozumné alebo vhodné počas onkologickej liečby dodržiavať nejakú dietu, nebodaj piť zeleninové šťavy. Doposiaľ neexistuje žiadna štúdia, ktorá by dokázala, že jednostranne zameraná strava, napríklad vegetariánska, by dokázala vyliečiť rakovinu. Nie je ani známe, že by takáto strava dokázala znížiť riziko návratu už existujúceho onkologického ochorenia. V žiadnom prípade nie je vhodné, aby pacient držal hladovku, pretože až polovica pacientov, ktorí do onkologickej liečby vstupujú, už majú poruchu príjmu potravy a sú veľmi chudí. Preto väčšina odborníkov sa zhoduje na tom, že je rozumné držať sa zdravého rozumu a jesť pestrú a bohatú stravu. Vaše ďalšie otázky očakáva pán doktor Lukačko po svojej poradni na adrese nvr.sk. Dovidenia, tešíme sa na vás na budúce.
Zdravím vás, priatelia. Viete o tom, že každá druhá rakovina je vlastný gól do vlastnej brány a 45% rakoviny je možno včas predísť správnou prevenciou a diagnostikou. Preto poďme spolu povzbudiť našich mladých vedcov, výskumníkov a onkológov na stránku nvr.sk, lebo dnešný výskum je zajtrajšia liečba. Buďte zdraví, priatelia.